Je tu ďalší diel série Scratch Cup s Yetim. Pripravujeme sa tu na túto súťaž. Na oficiálnej stránke nás čaká úloha Raketa a planéty. Projekte je raketa a pozadie so štyrmi planétami. Raketa vyzerá takto a pozadie so štyrmi planétami vyzerá takto. Po štarte sa raketa objaví na niektorej planéte. Raketa potom postupne preletí na všetky 4 planéty a vždy, keď príde na planétu, povie jej meno. Mená pre planéty si vymyslí. Všimni si, že planéty sú umiestnené tak, že tvoria vrcholy štvorca zo stranou 200. Na presúvanie rakety preto využ jeden cyklus, opakuj 200. Keď pozrieme polohu tu, minus 138, 70, no je to asi 200. Na zistenie toho, na ktorej planéty sa nachádza raketa, zistí podľa farby planéty. Dobre, tak ideme na štart. Takže do riadenie alebo udalosti. Po kliknutí na zelenú zastávku si musíme určiť číslo planéty. To znamená, potrebujeme mať nejaké náhodné číslo. Využijeme nejakú premennú. Premenná, meno premennej, číslo planéty, OK, takže nastav číslo planéty na náhodné číslo od 1 do 4. Ak to náhodné číslo bude 1, čakaj, ak číslo planéty, to znamená premenná, to máme tu. Číslo planéty, musíme tam aj porovnávať, takže musíme dať operácie, rovná sa, teda ak číslo planéty sa bude rovnať jednotke, tak skočí na tú planétu, na ktorú. Dajme tomu, že začneme odtiaľto. A budeme pohybovať sa takto do kolečka. A má nastaviť všetky, preletiť na všetky 4 planéty a vždy. Takže sa vráti aj na to. Dobre. Takže ak číslo planéty sa rovná 1, otočíme ju smerom nahor. Takže raketa momentálne má smer 90, keď chceme ísť nahor, to je smer 0. Takže dáme tu raketku sem, takže pohyb, smer, smerom 0. Tam, že skočí na začiatku. Štarte sa, keď to objaví na niektorej planéte. Dobre, takže smerom 0 a zistiť súradnice. Minus 111. Môžem to dať nejako minus 110, aby to bolo nejaké také pekné číslo. Skúšame dať, že skoč na
110, minus ka tam má byť. Y 137, keby som dal minus 137, minus 140 dám. Minus 140. Dobre. Môžem tu nastaviť aj meno, nie, meno planety, budem potom zisťovať podľa farby. Dobre, toto musím zopakovať vlastne 4 krát. Jedenka by mohlo byť, že inak. Dáme, že duplikuj. Číslo planety bude 2. To budem vybrať toto. Smer necháme si. A skočíme na... minus 110 a 80. Hovoria, že to je dĺžka strany je 60, takže keď tu mám, dĺžka píše, tu mám, tu mi chýba minus, k minus 140, tam to bolo. Áno, a teraz minus 110, malo by to byť nejako 60, nie? No, môžeme to dať na 80. Dobre. Nakopírujeme. Číslo planety 3, to budeme brať túto planetu. Keď sa objaví na tejto planete, nech sa pozerá dole. Takže smerom nadol. To bude koľko? 95. Môžeme to dať na 100. Môžeme. Takže 100. A Y môžeme nechať 80. No a ešte raz dáme duplikát. Len na správnom mieste. Sa mi to tu pekne pokazilo. Dobre, dáme to takto. To tam dáme, ak číslo planety bude 4. 1, 2, 3, 4. Tak tu otočíme týmto smerom. Smerom doľava. A stĺpec bude rovnaký ako tu, takže minus. Počkaj, prečo mám? Ja, stĺpec musí rovnaký ako tento. Takže 100. Dobre, a riadok. Mám byť rovnaký ako tento. Minus 140. Dobre, ideme si vyskúšať ten začiatok, či bude fungovať. Dobre. Zatiaľ to funguje tak, ako chcem. Dobre. No a teraz to má obehnúť všetky tie 4 planéty. Uvidíme, či som podával tie čísla dobre. Môžem to pridať. Hneď sem, aby to bolo dlhé, tak vytvoríme nový blok, ktorý nazveme meno bloku, dáme pridaj nápis textový blok, logický blok, tak textový stačí. Takže to bude cestuj. Okay. Takže zavoláme si blok cestuj. Ten blok sa mi stratí, takže ešte raz cestuj. Musím dávať, že pridaj nápis.
Takže nový blok cestuj, zavoláme si ho. Dobre. Teraz ten blok cestuj ideme urobiť. A tam bude opakovanie. Opakuj 4 krát. Na všetké planete bude otočený správnym smerom, takže môžeme dať dopredu 200, uvidíme, či to zapasuje. No a otočka, pôjdeme pravo točivý, vpravo 90. Vyskúšame si to. Je to moc rýchle, tak dáme tam nejaké spomalenie. To nájdem kde. Čakaj. Ukáž sa, skrys sa, veľkosť, ďalšie pozadie. Však to mohlo byť nejaká udalosť, nie? Alebo riadenie. Takže dáme. Čakaj na začiatku, uvidíme, či to bude si 1 sekunda stačiť. Dobre, a už len povedať meno. Dáme čo? Nový blok. Blok zistí meno. Takže nový blok. Meno. OK. Takže tu zavoláme vždycky, pôjde dopredu, blok meno a blok meno bude zisťovať, na akej farbe je. No a tam bude ak riadenie, ak budeme porovnávať. Nie, nás musíme dať, že dotýka sa. To je zisťovanie. Ak dotýkaš sa. No a teraz treba podávať správne farby. A použijeme toto kapatko. Takto. Takže ak dotýka sa tejto farby, tak dáme si tam nejakú bublinu. Bublina, to by mohlo byť celáde, povedz bublinu, červenú planetu nazveme, podľa čoho to budem dávať, tie názvy, hnev, hnev je červená farba, dobre. Takže bublina. Uvidíme, či nebude treba dať nejaký čas. Duplikuj. Farba teraz táto. Ružová. Tu nazveme ako ružová. Nazveme ju ruža. Dobre, tretia planéta, zelená, tak zelená nazveme jar. Ešte štvrtá planéta. Naduplikuj. Tak. Nie, to som sa dostal do čiernej, takže musím byť na modrej.
dáme Zem. No, uvidíme, či to bude fungovať. Takže spustíme to. Jar, Zem, Hnev, Ruža. Ešte raz. Nejako. To treba ešte tie čísla upraviť. Zdá sa mi, že takto, že to je málo. Musím tú planetu dať, tú raketku dať na úvod nejako vyššie. Aby to potom tam doletelo. Keby bola tu. Minus 127. Tak znižiť to minimálne o desiatku. Takže minus 130. Aj sem dám minus 130. Uvidíme. Jar, Zem, Hnev, Ruža. Dobre, to by už aj šlo. Ešte raz. A myslím, že by to mohlo byť.